Luník 9, pravdepodobne najznámejšie rómske sídlisko na Slovensku. Chýr o ňom sa už nieraz dostal až za hranice našej krajiny. Pokusov o zlepšenie vzťahov s jeho obyvateľmi bolo už mnoho. Nič to však nemení na tom, že u mnohých Košičanov vyvoláva táto lokalita stále istý odstup a odmeranosť. Na Luníku 9 žije oficiálne 4400 Rómov. Približne polovica z nich sú deti. Niektoré sa celé dni túlajú po vonku, iné aj vďaka zodpovednému prístupu rodičov chodia do miestnej základnej školy alebo navštevujú materskú školu na Hrebendovej ulici. Táto materská škola vlastne je v prevádzke už 14. rok. Ja tu pôsobím tiež 14. rok, keď sa znovu vlastne spustila do prevádzky. Tak ju začali navštevovať rómske deti priamo z sídliska Luníka 9. Keď som začínala, tak sme mali jednu triedu, vlastne záujem o predškolské zariadenie zo strany rodičov nebol. Toho času je veľký záujem zo strany rodičov. Svedčí o tom aj to, že máme 8 tried a máme kapacitu 117. Mali by sme o mnoho viacej detí, ale vlastne zákon školský nám určuje smernica, že koľko detí môže byť v jednej triede, keď tie deti pochádzajú zo sociálne znevýhodneného prostredia. Materská škola sa zameriava na výtvarnú výchovu, anglický jazyk, ako aj na prácu s počítačom. Môže sa pochváliť aj viacerými úspechmi z rôznych výtvarných súťaží, dokonca aj na medzinárodnej úrovni. Deti rozvíjajú svoju fantáziu a kreativitu aj vďaka špeciálnemu prístupu učiteľiek, ktoré ich dokážu správne motivovať. Sme jedna z mála škôl, kde je 100%, kde máme 100% kvalifikovaných pedagogických zamestnancov. Učitelia si vlastne urobili školy aj dokonca navyše ako špeciálne školy pedagogické, nakoľko sme to požadovali za potrebu. Deti, ktoré do škôlky prídu poprvýkrát, často ani nevedia poriadne po slovensky a nemajú hygienické návyky. Podľa slov učiteliek sa však učia rýchlo. Sú veľmi temperamentné, ale aj vnímavé. Obyvatelia mesta Košic, lokalitu Luník 9 a obyvateľov v nej vnímajú nie veľmi pozitívne. No, nečudujme sa, vlastne do médií a všade, kde sú prezentované problémy Luníka 9, sú možno, že niekedy aj nadsadené a tým pádom ľudia si myslia, že nič dobré tu na tej deviatke nie je. Žiadne dieťa, že nemôže byť úspešné či v škole, či v škôlke, že nič nemôžu dosiahnuť. Nie je správne podľa nás, ktorí tu pracujeme, všetky hádzať do jedného vreca. A keby sa ľudia mali možnosť presvedčiť obyvateľia mesta Košic aj o dobrých výsledkoch alebo vôbec o výsledkoch, ktoré prezentujú mesto Košice nielen na Slovensku, ale aj vo svete, tak by boli prekvapení, že čo všetko sa tu deje na tom Luníku 9, aj to pozitívne a aké úspešné deti tu bývajú, tu žijú. A ideme. Materská škola nepomáha len vo výchove detí. Snaží sa pomôcť aj ľuďom, ktorí majú vôľu a chuť pracovať. Pani Eva je toho príkladom. Vďaka pomoci vedenia dnes pôsobí v škôlke ako asistentka. Na Luníku 9 žije s celou svojou rodinou a o miestnych ľuďoch tvrdí toto. Tu máte všelijakých. Máte tu aj dobrých, aj zlých, aj čistých, aj špinavých, aj takí, čo sa vedia prispôsobiť. Ale sú aj takí, čo môžete do nich fúčať už. Ich nepolepšia sa, no proste. Sú tu všelijakí. Ale tie deti, čo sa snažíme ťahať do škôlky, aby sa dačo naučili, a vidno výsledky, lebo fakt sa učia tu všetko od základov. Na ktoré nastúpia, nevedia, čo to je umyť si ruky. Viete, no tie hygienické potreby nevedia vôbec. A tu sa naučia. A to je pre nich nové všetko. Sú tu, hovorím, všelijakí.
Takto sa bojí dať do škôlky, že čo tu s nima robíme. Ale takto chodíme tak po rodinách, že zapisujeme deti, že kto chce chodiť, voláme ich, aby prišli, ale daktori súhlasia, ale daktori nie. Ale keď prídu tu, sa presvedčia, že čo tu deti vlastne robia, tak si rozmyslia, že fakt je im tu lepšie, jak doma, kde nemajú ani teplo, ani tú vodu nemajú celý deň a tu predsa sú v teplom aj aspoň do tej 4. 5. Sú v teplom a v čistom. Bo doma im voda, čo ide ráno 3 hodiny, po obede 3 hodiny. Čo to je? Jak môžu dodržiavať hygienu, keď voda tak ide? I keď sú podmienky života na tomto sídlisku náročné, veľakrát sa stáva, že ani mimo neho sa slušní Rómovia nevyhnú predsudkom. No tak to hej. Keď tak, že idete mimo sídliska vonku, kde, tak keď idete do obchodu, alebo tak nie, ale keď čo vybavujete a uvidia váš občiansky preukaz a máte tam Luník 9, už celkom inač sa s vami rozprávajú a ináč sa správajú. Kým nevedia, že ste stade, tak... Ale nie každý, no. Nemôžem zas povedať. No lenže to je aj medzi Romákmi takisto. Tu keď ja pôjdem vonku, takí, čo sú takí zaostalejší, tak vykrikujú, ona je gadžovka, ona není Rómka. No, viete, už také pripomienky majú, takže to je aj medzi našimi, aj medzi vašimi je tak toto. To odsudzovanie, no. Bo vidí, že človek sa má lepšie, nechce sa prispôsobiť im, už ťa odsudzujú. A čo je podľa pani Evy dôležité pre prijatie rómskej menšiny spoločnosťou? Nech nehádžu všetkých do jedného vreca. Iné čo. Len to, nech nehádžu všetkých do jedného vreca, lebo aj medzi bielými sa nájdú takí, dá sa povedať, ešte horší jak Róm. A takisto medzi Rómakmi sú všelijakí, no. Lenže nás Rómov hádžu všetkých do jedného vreca. Či ste poriadna, či ste špinavá, či ste čistá. Všetko to berú do jedného. Najpočetnejšou skupinou rómskej komunity sú deti a mladí. Tí sú najviac ovplyvňovaní prostredím, v ktorom žijú. Na toto miesto prišli pred 2 rokmi aj Salesiáni Dom Boska, aby ponúkli svoju pomoc. Myslím, že najviac Luník potrebuje ľudí, ktorí sú schopní vzťahov a sú schopní objaviť to pekné, čo je v týchto ľuďoch a zdieľať s nimi to pekné, čo je v nich. Pracovať s nimi, hrať sa, chodiť do školy, zdieľať život. Každý týždeň vedú Salesiáni spolu s mladými spoločné stretnutia, na ktorých preberajú rôzne témy, či už z duchovného alebo spoločenského života. V práci im pomáhajú aj dobrovoľníci, ktorí ochotne venujú svoj čas a námahu bez nároku na odmenu. A čo odkazujú mladí Rómovia tým, ktorí ich nemajú veľmi v láske? Aby nás neodsudzovali, lebo tu sú ľudia takí dobrí srdcom aj zlým srdcom. Ale mne sa tu najviac páči, keď chodíme všetci na omšu a tam ukazujeme, že ako máme radi iných. Aj Boha. Tak myslím si na Luníku 9, že sú tu nejakí cigáni, ktorí kradnú a také, ale niektorí sú takí, že by vám dali za to aj srdce, aby vám pomohli. Na Luníku sú aj ľudia, ktorí nám tu pomáhajú a chcú, aby sme sa mali dobre, aby oni nás teda formulujú, aby sme mali také lepšie srdce a myslím, že keď nám niekto pomáha, tak my sa budeme mať lepšie a my sa aj možno aj zmeníme. A sú aj zlí ľudia, aj dobrí a nie je to iba u Rómov. Podľa Salesiánov je účinným prostriedkom vo výchove preventívny systém, ktorý sa už mnohokrát osvedčil a ktorý môže veľmi výrazne pomôcť aj na Luníku 9. Luník 9 ostáva stále otvorenou témou na zamyslenie. Môžeme jeho obyvateľov zavrhnúť a tváriť sa, že sú nám ukradnutí, alebo s nimi budeme trpezliví a naučíme sa vedľa seba existovať.